Taktik vydavateľstvo poznáte ako overeného partnera slovenských škôl už viac než 15 rokov. V roku 2022 sme začali s tvorbou detských kníh a kreatívnych pracovných zošitov. Vzhľadom na náš rozširujúci sa sortiment a predovšetkým náš hlavný cieľ, čo najlepšie naplniť potreby oboch typov našich zákazníkov, učiteľov aj rodičov, sme sa rozhodli založiť samostatnú produktovú edíciu a e-shop UP.sk. Medzinárodná značka UP, to je tým skúsených kreatívcov, ktorý má jediný cieľ – vytvárať nápadité detské publikácie, a to pri detí od najútlejšieho veku až po predškolákov. Jemná motorika, grafomotorika, všeobecný rozhľad či učenie cudzích jazykov. A UP magyarországi fennállása óta számos elégedett vásárlóval büszkélkedhet. Fennállásunk óta több mint 14 000 rendelést teljesítettünk sikeresen, és több mint 45 000 példányt jutottunk el a gyerekekhez. Od května 2023 známe značku UP i v České republice. Naše produkty si už získali více než 6 000 spokojených zákazníků. Teraz nastal čas predstaviť UP aj na Slovensku. Na e-shope majú svoje miesto všetky tituly od taktiku zo sekcie predškoláci. Tie sú prehľadne rozdelené do kategórií buď podľa veku alebo aktivity. Vítajte na mieste, kde je učenie zábavou a hrou. Staňte sa aj vy súčasťou